skontrolovať, či si smetneme. Či ešte máme niekoho čakať. No. Snažila dôstojnú fanfarár. Dostala som veľmi milú povinnosť poďakovať sa vám za všetky prvopríjmajúce dietky. Za namáhavú prácu, nesmiernú trpezlivosť a obetavosť. Láskavý prístup a odhodlanie pripraviť nás na tento významný deň. Čo najlepšie. Keby sme nemali rodičov, starých rodičov a vás, trpezlivého učiteľa, nemohli by sme naplniť slova Pána Ježiša. Nechajte maličky ku mne prísť, lebo ich je kráľovstvo nebeské. S úctou a vďakou vám sľubujeme, že sa budeme snažiť byť dobrými Božími deťmi. Tým, že s úprimnou vierou a dobrými skutkami budeme pokračovať s životom. Budeme sa za vás modliť i za oteckou a mamičky, za cirkev a všetky deti na celom svete, ktoré nemajú možnosť poznať Pána Ježiša. Želáme vám úprimného detského srdiečka, aby vám Pán Boh dal hojnej Božej milosti, aby ste mohli ešte veľa rokov pripravovať ďalšie deti k prvému svätému príjmaniu. Prosíme vás, aby ste na nás mysleli vo svojich modlitbách, aby sa cesta k Pánu Bohu neskončila týmto krásnym dňom, ale naopak, aby tento deň bol prvým krokom k spáse našich duší. Nech sa vám, milý Ježiško, za namáhavú prácu, ktorú ste pre nás takou láskou obetovali pod nami. No, to je jak celá kázeň, čo si tak povedala krásne. Ďakujem pekne, inšurence moje. Dobre. Budúce to už budeme musieť zmeniť, aby sa to hovorilo do mikrofónu, lebo takto to skoro nikto nepočuje, iba ja. Vám je to určené. Fantastické. Takže ideme, v mene Božom.
každým, než klidně světostňu a to záno kruzí. Přiduj na zad, tvoje tělo, první chvala malé, se lučky celý dáš, se jedně hodat, a vyšetně všichni s tebou hladí s tebou hrát, ochrání svý hod, kterou nechtěli. Nije vzávnějšího od Božího hodera, nije obsvětosti, větše nájmu. Tak uchrání, pane, v těchto věděch obraz neba, aby se zvolila svoje děvě. Pane Ježiš, teším na to, že vy dnes
Thank you.
Keď vás zanobie pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás počíva. Len nech nic vás netrpí ako vrah, alebo zlodej, alebo zločinec, alebo sliedič. Kto váš trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha týmto menom. Počuli sme Božie slovo. Ktorí majú úprimné čisté srdce a že má rád veľmi veľmi
sa Pán Ježiš tak veľmi teší na nás, tak ja chcem ísť na sveté príjmanie. No, Sarah, je teraz hovorí, tak pôjdeš na sveté príjmanie, ale ešte nie, ešte nemôžeš ísť na sveté príjmanie, lebo ešte si mal malička. Musíš ešte dočiť naraz, ešte staršia. Sýdy odišla taká smutná, ale jej budúdala. Stále jej uvrkalo v hlave, že keď ju má Pán Ježiš tak veľmi rád a ona má rád Pán Ježiša, prečo by ona nemohla ísť na to sveté príjmanie? A vôbec aj jej chcelo čakať ešte roky, dva roky, alebo tri roky. Znova vyšla na to pánom farárom a znova hovorí, ja už som väčšia. Už prešlo asi týždeň od vtedy, a ona bola ešte malička, tak nevedela, že koľko má byť väčšia a koľko má čakať. Prešiel týždeň a jej sa to stalo už veľa a znova prišla za ním. Ja chcem ísť za to sveté príjmanie, už som väčšia, už mi to dovolí. Ale to nie sa má hodný. Ešte nemôžeš ísť na to sveté príjmanie, lebo ešte musíš byť ešte väčšia a musíš byť ešte staršia. A pán farár je povedal takúto vec. Otvor ústa. Ja sa ti pozriem na tvoje zubky a či tie zubky sú už také mocné a silné, aby si mohla ísť na to sveté príjmanie. A to pán farár zažartoval. A si ti otvorila ústa a on sa pozerá, kto je ústo, či rahový nosík ešte. Ty máš ešte také mamičké zuby, keď ti náš druhé zuby, jednu vypadajú a potom je tri druhé zuby a vtedy bude ten čas, že môžeš ísť na sveté príjmanie. Lebo tá sveta ešte bola naozaj taká malička. Sýky zase odišla taká smutná a zase sa vrátila za nejaký čas. Ale vrátila sa a otvorila ústa a hovorí pánu farárovi, pozrite, ja už nemám tie malé zuby, neučitujem si tvoje zuby. A ona doma zobrala si nejaký kameň a všetky zuby vytlkla, aby jej šikovno narastli druhé, lebo keď je pán farár povedal, že musia aj tieto zuby vypadať, musia aj druhé, tak ona si všetky zuby vybila, aby čím skôr mohla ísť na to sveté príjmanie. Keď pán farár videl, že aká je táto síly veľmi zapálená láskou Pánu Ježišu, tak musí bola taká malička, no ale ešte toľko, tak je predsa toho dovolil ísť na to sveté príjmanie. A po svetom príjmaní si ju zobral ku sebe, odteraz sa budeš volať Dagi. Dagi znamená zase po čínsky veľká láska. Lebo povedal, ty už nemáš malú lásku voči Pánu Ježišovi, ale veľkú lásku voči Pánu Ježišovi. A vám sa vidí, teraz spolu správam ten príbeh preto, aby ste
sme si všetci zaujímali prípad z tejto mališkej dievčiny. Ja keď som čítal tento príbeh, tak som si hovoril, tuším to malé dievča, ktorá sa dostali záhubie. Naozaj taká krásna, čistá, úprimná láska tohoto dievčatka voči Pánu Bohu. Naozaj táto láska by predbehla aj mnohých nás dospelých. No a taká si dievčina, zoberme si prípad z tejto maličkej dievčiny. Vidíte, ako ona veľmi, veľmi túžila po Pánu Ježišu, tak veľmi chcela aj sa do svete prímať. Ona sa neuspokojila s tým, že je ešte maličká. Ani sa neuspokojila s tým, že ešte nemá teda také zuby, ako by mala mať. Ona tak veľmi učila ísť na to svete vnímanie. Aj vy teraz, ja verím tomu, že aj vy teraz tak veľmi tešíte a už od včera ste nemohli vydržať. A už aj celý týždeň, či ste vedeli, už len týždeň na tým raz svete vnímanie. Že ste veľmi tak túžili a tešili sa. Ale odteraz vy už budete môcť robiť stále svete vnímanie. Nielen teraz svojím ja. Odteraz budete môcť robiť stále a tak stále a stále tak veľmi dušne po Pánu Ježišovi ako dnes. Tak stále si uchovajte vo svojom srdci takú veľmi dušu. My vieme, že môžeme ísť i na svete vnímanie, keď v našej duši nie je vážny hriech. A tak každú nedelu ráno, keď sa zobudíte, hneď tak veľmi túžite, túžite, že áno, idem na Svetu Oču, lebo je nedelá. A ja tak veľmi túžim pri tej Svete Oči ísť znovu na Svete Príjmanie a znovu budem môcť prijať Pána Ježiša do svojho srdca. Tak ako vtedy veľmi krám. Už nebudete mať dievčatá také krásne, parádne šaty, ale budete mať iné šaty. A nám to nezáleží, aké máme šaty, či červené alebo zelené. Dneska máme také mimoriadne na svete príjmanie. Ale potom je dôležité, aby naše srdce bolo čisté, aj chlapci, aj dievčatá, aby sme vždy mali to srdce také čisté a aby to naše srdce tak veľmi túžilo po Pánu Ježišovi ako dnes. A potom vždy budeme môcť krásne pristupovať k svetému príjmaniu s takou veľkou, veľkou láskou voči Pánu Bohu. Tá si povedal som, že čo to znamená to meno? Kto si to zapamätal? Láska. A potom zmenili jej meno? Láska. Na veľká láska. I tak nechali, nechaj my teraz môžeme byť všetci tak prenerovaní. Nechaj každý jeden z nás môže byť tak prenerovaný, že máme veľkú lásku a s takou veľkou láskou prichádzame dnes do kostola, aby sme prijali Pána Ježiša. No a skôr, aby sme dievčatá ako príjmeme teraz Pána Ježiša do svojho srdca, tak budeme skladať taký krstný sľub. A ten krstný sľub, my vieme, že to je také vyznanie, že veríme Pána Ježiša pevne, že zriekame sa všetkého zlého a že chceme byť pri ňom bližšie a chceme ho tak nasledovať. Ten krstný sľub za vás zloží prvýkrát, keď sú vaši rodičia a keď sú jeho rodičia. Vtedy vám aj pri krste dali takú bielú košielku. Dnes sme tu priniesli bielú košielku, aby sme si pripomenuli, áno, dnes naše srdce je také krásne, ako pri krste. Aby ste si priniesli sviece, aby ste si dnes tie sviece zapálili, tak ako pri krste zapálili vaši rodičia sviecu, že sa spájate s Pánom Ježišom. Tak aj my teraz tým tak uvedomíme, že sa chceme spojiť s Pánom Ježišom. A takto so zapálenou sviecou spojený s Ježišom chceme zložiť veľmi vážnu zmluvu, ten náš krstný sľub, a tak sa prihlásime.
jsme tedy znovu zrodili z vody a z ducha svatého a dostali šanci na účast na Božím životě. Slubili jste, že jich budete vychovávat tak, aby za nich božský život stále zvedal. Vyznali jste víru Ježíša Krista a v této věre se dětem udělil důkaz. Teraz privázate, aby mali účast na oslávenej obete a prijali oslávenú sviatosť. Je to zácna a svetá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme za to Pána, lebo je dobrý. Teraz vidieť, že máte zložiť svoj krstný sľub, lebo už viete, čo znamená veriť Pána Boha a zriekať sa hriechu. A preto sa vás pýtam, zriekajte sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí. Zriekajte sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech. Zriekajte sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu. Veríte v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježíša Krista, jeho jediného syna, a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a život večný? Chcete by prišiel k Pánu Ježišovi a verne mu slúžiť v katolíckej cirkvi? Chcete sa spôsobne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili neuškodenú pre život večný. Amen. Takto sme zložili krstný sľub a obnovili sme teraz Pánu Ježišovi. Teraz všetci budeme spoločne modliť a volať Pánu Ježišovi, aby nás posilnil v našej vide. Prosme aj bratia a sestry pri tejto slávnosti za tieto prvoprijímajúce deti a prosme a modlíme sa za celý svet. Páne, Páne, vyslíš nás.
povedal, nechajte deti prichádzať k nám. Prosíme ťa za tieto nevinné deti, príjmi ich k svojmu srdcu a vštep u nich trvalú lásku k tebe, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky. Amen.
Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna,
Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli s nami na skriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohoto sveta a dovolili uvidieť svetlo Tvojej chvály. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pánom Máriou, s blaženým Jánoškom a so všetkými svetými, ktorí si mal veľkou zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a s Kristom, máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote Duchom Svätým, všetku slávu a slávu, po všetky veky vekov.
Ježíško, aby som sa mohol často takto s tebou stretať. Obráť odo mňa zlé veci a keď ma chceš nimi skúšať, daj mi silu, aby som v tom vedel dobre obstáť. Chcem žiť ako správne dieťa a spôsobovať každému radosť, aby sa všetci dobre cítili, keď som s nimi.
Myslíš nás, Bože, pomoc na našej spásy a upevní nás v nádeji, že v pôsobení tejto sviatosti osláviš celé telo cirkvi, ako si osláviš jej hlavu Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Poďakovali a také my príjeme po obede a po božskú svojej mámy a každý
moci na kým. Tu je Boží väčšina, čo by to tam to nesie. A je na kým nejaký kvietok, ktorý má doma narastlo, záhradce, a kde siete, Pane Mária, to je také naše poďakovanie za to, že ona za nás stará Mária. Teraz ešte niekoľko oznamov, dostane požehnanie Božie, naozaj vždycky kňaz na záver zvoláva Božie požehnanie, ktoré cez jeho ruky Boh posiela na túto zem. Nech na to nie o každém jednom z vás naozaj Božou milosťou. Pánu s nami, počkaj.
Kniežem.